Milí diváci, vítajte pri ďalšej premiére Štiavnického magazínu. Aj tento týždeň vám prinášame aktuálne reportáže zo života v meste Banská Štiavnica. Dnes vás pozývame pozrieť si reportáž k jubilejnému 70. výročiu Trate mládeže. Taktiež na udeľovanie cien pamiatkám v rámci Dní európskeho kultúrneho dedičstva. A zhrnieme aj salamandrové dni s pani primátorkou. Vítajte. V sobotu 14. septembra železničná stanica v Banskej Štiavnici ožila veľmi zaujímavým podujatím k 70. výročiu legendárnej trati mládeže. Salamandrové dni 2019 prebehli opäť úspešne a spokojní boli nielen organizátori, ale dúfajme, že aj návštevníci. Veľké poďakovanie však patrí všetkým, ktorí sa na príprave tohto niekoľkodňového podujatia podielali. Počas celého mesiaca september prebiehajú v našom meste Dni európskeho kultúrneho dedičstva. Minulý týždeň sme vám priniesli reportáž z otváracieho ceremoniálu v kostole svätej Kataríny, avšak program sa začínal už o 12. hodine na Starom zámku. V sobotu 14. septembra železničná stanica opäť ožila a čo je naozaj potešujúce, zavítalo sem aj hojné množstvo návštevníkov. V rámci Almázie Mesta kultúry 2019 oddelenie mesta pripravilo aj podujatie k jubileu Trate mládeže, ktorá práve tento rok oslavuje 70 rokov. Program bol naozaj bohatý a všetkých nás zaujali aj vlaky, od toho najstaršieho až po tie najmodernejšie. V sobotu 14. septembra to na železničnej stanici žilo. Konalo sa tu totiž podujatie k 70. výročiu Trate mládeže. A tí skôr narodení si mohli zaspomínať aj na takéhoto sprievodcu. Všetkým prítomným sa prihovorila pani primátorka. Dobre, mladenci, dostávate lístky. Normálne, takto sa niekedy cvakali, nech sa páči, také tvrdé boli. No... aj trujem, aj bračekovi dáme, nech sa páči, a to je spolu aj rodinné, dobre? Ďakujeme, ďakujeme. Môžete pokračovať ďalej. Vážení účastníci budovania Trate mládeže, milí spoluobčania, vážení prítomní, milí hostia, som veľmi rada, že dnes sa môžeme stretnúť tu spolu pri príležitosti 70. výročia osláv dobudovania Trate mládeže, vlastne vlakového spojenia Banská Štiavnica Hronská Dúbrava, ktorá bola nazvaná Traťou mládeže. Týmto názvom bola pomenovaná pred 70. rokmi. Dovtedy pôvodná železnica, ktorá slúžila na vývoz rúd, nepostačovala, neplnila funkciu osobnej dopravy. Preto sa vedenie štátu v 40. rokoch rozhodlo vybudovať trať. Predpokladané dokončenie bolo plánované na koniec roka 1946, čo však vojnové časy a vojnové udalosti neumožnili. A tak v povojnovom období sa vrátil k budovaniu tejto trate s tým, že bol vytýčený termín ukončenia, ale práce išli v povojnovom období naozaj veľmi pomaly. A preto v roku 1947 Ústredný zväz slovenskej mládeže navrhol, že slovenská mládež pomôže túto trať dostavať s tým, že 5. apríla 1948 sa začalo s intenzívnymi prácami a termín bol určený na rok ukončenia 1949. Na tejto stavbe, o ktorej vám budú priami účastníci, ktorí tu medzi nami sú, rozprávať, sa zúčastnilo neuveriteľných 47 162 mladých ľudí. Neboli to len ľudia mladí z bývalého Československa, ale boli aj tí, ktorí prišli z iných krajín na túto stavbu pracovať, z Albánska, z Alžírska, Anglická, Bulharska, Francúzska, ba dokonca aj z Indie.
treba si povedať jedno, že táto gigantická stavba, keď ju tak môžeme nazvať, z hľadiska počtu týchto ľudí, je neprekonateľnou stavbou nielen na Slovensku, ale aj vo svete. Mládež, ktorá pracovala na tejto stavbe, mala úlohu vybudovať 20 kilometrov trate, kilometr dlhý tunel, dva mosty, tri viadukty, stanice v Kozelníku, Banskej Belej, Banskej Štiavnici a zastávku v Banskom Studenci, pričom terén bol veľmi náročný a mnohokrát aj nepriaznivé počasie. Čo však je jedinečné na tejto stavbe je určite to, že všetci títo ľudia robili s nadšením, bez toho, že by boli za svoju prácu finančne odmenení. Nuž a návštevníkom tohto podujatia sa naozaj atmosféra páčila, hlavne tým maličkým, ktorí si vlaky mohli pozrieť úplne zblízka a dokonca sa aj previesť. V sobotu 14. septembra sa konalo veľmi zaujímavé podujatie v rámci Mesta kultúry Almazia 2019 na stanici v Banskej Štiavnici. Zišlo sa to pomerne dosť veľa ľudí, počasie podujatiu prejalo. Tak skúsme teda našim divákom povedať, čo všetko tu na návštevníkov Štiavničanov, ale aj návštevníkov Banskej Štiavnice čakalo. Tak náš program mal niekoľko častí. Prvá tá časť programu bol program na hlavnom pódiu, kde vystupovala dýchová hudba Sitňanka, spevokol Štiavničan, spevácky zbor Lučnice a detský folklórny súbor Železničiarov Zornička zo Zvolena. A na tomto pódiu sme aj 11. mali veľmi príjemné rozprávanie a spomínanie s manželmi Štepánekovcami, ktorí spomínali na prácu na trati mládeže, keďže vlastne výročiu 70. rokov trate mládeže je toto podujatie aj venované. Priamo na železničnej stanici na kolejach si mohli návštevníci užiť niekoľko vlakov, ktoré boli historické, ktoré v minulosti tieto typy chodili práve po tejto trati a možno si mohli zaspomínať aj tí starší na cestovanie, aké bolo, či bolo lepšie alebo horšie, ako je v súčasnosti. No a tieto vlaky aj premávali na trase Hronská Dubrava Banská Štiavnica, takže sa mohli mnohí a to aj využili a zviezli sa týmito vláčikmi aj počas dňa. Okrem toho sme mali prichystaný program pre deti, ktorí tvorili tvorivé dielne, kde si detičky vyrábali tašky s motívmi vlakov a dve predstavenia divadielo, ktoré boli tiež na tému vlaky a vlaková doprava. No a vo vestibule sme mali nachystanú výstavu fotografie Sergeja Protopopova, ktorý bol oficiálny fotograf trate mládeže, a zároveň fotografie Jakuba Janča, ktorý v tomto roku prešiel celú trať mládeže a nafotil vlastne súčasný stav zo svojho umeleckého pohľadu ako fotografa vyštudovaného. No a okrem toho sme umazali teda jeho aj knihu do života a mali sme pripravený aj taký jeden špeciálny vozeň, kde sme sa snažili trošku vyťahnuť také artefakty zo železničného múzea v Bratislave, prípadne z RTVS, kde sme mohli nejakým spôsobom sprostredkovať aj nejaké artefakty, ktoré používali železničiari, či už na tejto trati, alebo v období vôbec trate mládeže na Slovensku. Takže mali sme takú malú výstavu aj v rámci jedného vagóna, kde sme mali aj sprievodcu, mali sme aj dubové oblečenie, aké v tom čase sa asi používalo a veríme, že teda to nadchlo aj menších, aj starších. Priamo účastníčkou budovania trate mládeže bola aj pani Dalma Štepáneková s pánom manželom. Nuž a ochotne si zaspomínala aj na časy spred 70 rokov. Trať mládeže je určite neodmysliteľnou súčasťou histórie mesta Banská Štiavnica a vy ste priamo účastníčkou, ktorá sa podielala na budovaní trate mládeže Banskej Štiavnici. Tak skúsme našim divákom trošku približiť z tej histórie vaše spomienky a čo možno, že všetko tie práce obnášali a ak si aj spomínate na nejaké zážitky, alebo tak skúste nám porozprávať, aké to vtedy bolo. Zážitky boli rôzne, aj úsmevné, aj neúsmevné. No úsmevné boli napríklad také, že ako dievčatá, keď odišli chlapci do smeny, tak sme im do topánok dali marmeládu. Aké práce boli vlastne súčasťou budovania tej trate mládeže? My sme najviac poznali len gracu, lopatu a fúrik. Tešili sme sa a súťažili sme, kto koľko fúrikov odvezie. Ja som napríklad robila na drbiči
A som si počítala, koľko fúrikov do drviča vysypem. A boli sme šťastní, keď sme len o dva, o tri fúriky jedna skupina odviezli viac ako druhá. Pani Dalma, ak sa môžem spýtať, nie je to tajomstvo, koľko ste vtedy mala rokov? A robili ste to dobrovoľne, úplne všetci dobrovoľne? Všetko som dobrovoľne robila. Mala som mladá, som bola 18-ročná. Ja som bola šťastná, že som to mohla robiť. Ja som opakujem, som bola poznačená dobou, vojnovou dobou. Všeličo som prežila ako mladá. A keď sa nám toto podarilo do takéto akcii zapojiť, tak sme boli všetci až šťastní. Nás nebolo treba nútiť. Dbalo sa aj na bohatý spoločenský život, súťažilo sa, spievalo sa, tancovalo sa. Veď treba povedať, že tam vlastne Lúčnica urobila svoje základy svojho vzniku. Ako vlastne vznikol ten názov Trať mládeže? Ako, je to logické, že budovala ju mládež, ale vlastne ako to oficiálne celé vzniklo? No bolo to tak, že Socialistický svet mládeže sa rozhodol, vypracoval megaprojekt, podľa ktorého zapojil do výstavby Trati mládeže vlastne mladých ľudí a od toho vzniklo ten názov Trať mládeže. Myslíte si, že dnes by mládež naša súčasná bola schopná niečoho takéhoto niečo vybudovať? Ja si myslím, že nie. Že naša výchova smeruje úplne iným smerom. A nad tým sa treba zamyslieť. Chýba nám úcta vzájomná. Chýba nám vzájomné pochopenie. Pomoc jednotlivcov. Voľa kedy neexistovalo, že by jeden druhému susedovi nepomohol. Dneska vieme sa len ohovoriť, ale nepomáhať. Bohužiaľ, tieto slová sa možno nepočúvajú práve najlepšie, ale sú pravdivé. Dnes by sa niečo takéto veľkolepé zrejme nepodarilo zrealizovať. Trať mládeže však nepochybne patrí k histórii Banskej Štiavnice a preto sa úprimne tešíme, že toto podujatie sa podarilo zrealizovať. Návštevnosť veľkých kultúrnych podujatí závisí aj od počasia, no a to tohtoročné Salamandru prialo, teda aspoň počas piatka. Za prípravou tak veľkého podujatia s bohatým programom stojí množstvo ľudí a pred nimi naozaj klobúk dole. Salamandrové dni 2019 zhrnie pani primátorka. Spoluobčania, milí Banskoštiavničania, dovolte mi, aby som sa vám aj touto cestou čo najsrdečnejšie poďakovala všetkým tým, ktorí akýmkoľvek spôsobom ste pomohli s organizovaním Salamandrových dní 2019. Osobitne by som sa chcela poďakovať hlavnej organizátorke Salamandrového sprievodu pani inžinierke Dalme Štepánekovej, pracovníkom Mestského úradu oddelenia kultúry, hlavnému banskému úradu, Združeniu banských spolkov a cechov Slovenska, Slovenskému banskému múzeu, Banskému archívu. Ďalej moje poďakovanie patrí Bansko-Štiavnicko-Hodruskému banickému spolku, ako aj všetkým tým, ktorí išli do Salamandrového sprievodu a vytvorili nám krásny Salamandrový sprievod s viac ako 400 postavami. Ďakujem všetkým študentom škôl, riaditeľom škôl, bez ktorých by tento Salamandrový sprievod nemohol existovať. Chcem sa poďakovať samozrejme aj všetkým sponzorom, ktorí akýmkoľvek spôsobom pomohli organizačne, finančne. Taktiež moje poďakovanie patrí technickým službám mestskému podniku, jej pracovníkom a aktivačným pracovníkom, ktorí sa postarali o čistotu v meste počas celých týchto salamandrových dní.
Banskej Štiavnici, ako aj zamestnancom mestskej polície a príslušníkom okresného oddelenia policajného zboru, ktorí prispeli k tomu, aby bola zabezpečená doprava a poriadok v našom meste. Verím, že spoločnými silami zorganizujeme Salamandrové dni v roku 2020, ku ktorým patrí jedinečný salamandrový sprievod. V minulotýždňovom magazíne sme vám priniesli reportáž z otváracieho ceremoniálu Dní európskeho kultúrneho dedičstva, ktorý sa tento rok konal v našom meste. Ceremoniál prebiehal vo štvrtok 5. septembra v kostole svätej Kataríny, ale program začínal už o 12. hodine na Starom zámku odovzdávaní cien časopisu Pamiatky a múzea. Vo štvrtok 5. septembra sa v Banskej Štiavnici oficiálne otvárali Dni európskeho kultúrneho dedičstva, ale ešte pred ceremoniálom v kostole svätej Kataríny sa na Starom zámku odovzdávali ceny, a to ceny časopisu Revue, Pamiatky a múzea. Všetkých prítomných hostí privítala moderátorka pani Alena Heribanová a aj pani primátorka Nadežda Babiaková. Želám vám krásne poludne, milé dámy, vážení páni, milí hostia. Teším sa, že vás môžem všetkých privítať v týchto krásnych priestoroch na slávnostnom ceremoniáli udeľovania cien časopisu Pamiatky a múzea, ktorý sa koná v rámci Dní európskeho kultúrneho dedičstva. Všetko, čo sa odohralo v minulosti, istým spôsobom ovplyvňuje našu prítomnosť. A to krásne, čo sme alebo naši predkovia prežívali v minulosti, to prispieva k vyššej kvalite nášho života dnes, ale aj našich potomkov v budúcnosti. Niet izolovanej minulosti ani extra prítomnosti či mimoriadnej budúcnosti. Bez alebo s amputovanými nohami môžeme prejsť do budúcnosti iba na invalidnom vozíku. To povedal Milan Rufus, keď sa zamýšľal nad tým, čo všetko znamená naša minulosť pre našu budúcnosť. A práve Milan Rufus ako básnik spoločný s týmto mestom, ale aj s pamiatkami, ktoré budeme vidieť dnes na dnešnom oceňovaní, určite patria k tomu najlepšiemu, čo tu máme, a vytvárajú materiálne aj duchovné bohatstvo tohto geopolitického priestoru, ktorý je dnešným Slovenskom. Ja som veľmi rada, že sa dnes stretávame na takomto krásnom mieste v Banskej Štiavnici na Starom zámku, a pozerala som si tak trošku, že Banská Štiavnica mala od svojho počiatku z roku 1156, kedy sa poprvýkrát o nej píše, množstvo názvov. Ja len zacitujem niektoré z nich: Terra Banensium, Šebnic Baňa, Šebnicia, Štiavnica, Šebnic, Banská Štiavnica. Takže tých mien bolo niekoľko, ale tá energia, ktorá tu sála, tá dobrá energia pracovitosti a výnimočnej tradície baníctva, tá je iba jedna a tá pretrváva z minulosti do budúcnosti. Vážení a ctení hostia, vážení prítomní, je najmä veľkou cťou vás privítať dnes na tomto slávnostnom ceremoniáli, ktorý súvisí s otvorením Dní európskeho kultúrneho dedičstva tu práve v Banskej Štiavnici. Dovolím si povedať, že v jedinečnom a výnimočnom meste kolísky histórie baníctva, ktorá je už 25 rokov zapísaná na zozname svetového dedičstva UNESCO. Banská Štiavnica je mesto, ktoré my, ktorí tu žijeme, tak ako naši predkovia, vnímame srdcom, máme ho veľmi rady, a snažíme sa pre obnovu tohto mesta urobiť maximum, aby sme to, čo nám zanechali naši predkovia, tu v Banskej Štiavnici, či je to kultúrne, hmotné dedičstvo, ale aj nehmotné kultúrne dedičstvo, naozaj zanechali, ako hovorila pani Hedbanová a ako hovorí aj dohovor o ochrane svetového kultúrneho dedičstva, aby sme zachovali budúcim generáciám. Sme hrdí na Banskú Štiavnicu a verím, že aj vy na svoje mesta, kde žijete, kde sa nachádza
kultúrne dedičstvo. Banská Štiavnica, si dovolím tvrdiť, to dedičstvo, ktoré máme tu, je naše mestské, regionálne, slovenské, európske a svetové. Dovolte mi, aby všetkým tým ocenením som naozaj zablahoželala, ktorí si dnes prevezmú ceny. Verím, že budete sa v Banskej Štiavnici cítiť dobre. Ďakujem aj ja veľmi pekne pani primátorka mesta Banská Štiavnica Nadeždi Babiakovej a dovolte mi, aby som teraz odovzdala slovo generálnemu riaditeľovi sekcie kultúrneho dedičstva Ministerstva kultúry Slovenskej republiky pánovi Radoslavovi Ragačovi. Nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás aj ja v mene Ministerstva kultúry, v mene pani ministerky kultúry Slašakovej v mene mojom privítal na veľmi tradičnom podujatí spojeným s Dňami Európskeho kultúrneho dedičstva, s odovzdávaním cien pravý pamiatky Jan Moza. S podujatím takým tradičným a tak spätým s jeho cteným spiritom Owens, Petrom Marakim, že dostalo už aj neoficiálne meno, cena Petra Marakiho. Podujatie veľmi tradičné. Je veľmi tradičné a naozaj jedno z tých, ktoré sú takouto tými našimi letnými Vianocami, ktoré nemáme teda len v hypermarketoch, keď môžeme oceniť to, čo nové sa našlo, vyskúmalo, objavilo v oblasti kultúrneho dedičstva, zreštaurovalo. Takže naozaj je to sviatok vás, nás, všetkých komunity, ktorá má v úcte kultúrne dedičstvo a kde lepšie si to pripomínam ako na také pôde, starej, starobilej Banskej Štiavnice, v starom zámku, kde naozaj to kultúrne dedičstvo na nás dýcha z každej tehly, z každého tej skaly v múre a naozaj je to miesto, kde je veľmi vhodné a dôstojné tieto ceny laureátom odovzdať. Takže cítite sa tu všetci veľmi dobre a blahoželám dopredu všetkým tým, ktorí budú ocenení. Nuž a po slávnostných príhovoroch už prišlo k samotnej prezentácii projektov a taktiež k odovzdávaniu cien. Všetkým oceneným srdečne gratulujeme. Dni Európskeho kultúrneho dedičstva prebiehajú až do konca septembra. Kalendár podujatí nájdete na stránke www.dekd.sk. Či sa nám to páči alebo nie, vyzerá to tak, že leto nám definitívne skončilo. Teda aspoň podľa meteorológov už môžeme očakávať len to babie. A zrejme sa tentokrát nemýlia, keďže príroda dáva jasné signály, že prichádza jeseň, a to už podľa sfarbenia listov na stromoch či lietajúcich pavučín. A tak sa teda treba pripraviť na poriadne chladné rána aj okolo 0 stupňov Celzia a denné teploty okolo 18 stupňov Celzia. Dni však budú príjemné a slnečné. A to je od nás pre dnešok už naozaj všetko. Tradične prajeme vám príjemný víkend a úspešný pracovný týždeň. Budúci týždeň vám opäť prinesieme zaujímavé reportáže zo života v meste Banská Štiavnica. Tešíme sa na vás v premiére v piatok už 27. septembra. Dovidenia.